My v Decathlone veríme, že aktívny životný štýl je dnes dôležitejší viac ako kedykoľvek predtým. Venujte sa vašim obľúbeným aktivitám alebo objavte nové možnosti spolu s našimi produktami, ktoré pre vás navrhujeme, testujeme a vyrábame. Všetko potrebné pre viac ako 55 športov nájdete v našich predajniach alebo klikajte na decathlon.sk. Decathlon. Šport pre všetkých na Slovensku.